mojí teďka teda velmi milou povinností je představit vám první osobnost, která přijala pozvání na dnešní konferenci, a tou je Adéla Banášová. Já si nejsem jistý, jestli vůbec je potřeba ji nějak dlouhosáhle představovat, protože to je slovenská moderátorská superstar. Ona je v éteru od roku 1999, nejprve začínala jako moderátorka ve slovenském fanrádiu, následně uváděla tři série projektů Slovensko hledá superstar, dva ročníky Let's Dance, kde se pak třetí rok následně sama zúčastnila jako tanečnice, jako soutěžící. My jako čeští diváci ji asi nejlépe budeme znát z těch společných projektů TV Nova a TV Markýza, kterými byly například Test národa, Československá superstar, případně Talentmania, kde byla paní Adéla porotkyní. No a já jsem teda velmi rád, že v tuhle chvíli už je mezi náma, a těším se, že nás ve své přednášce Užívej si, i když se nedaří, provede všemi úskalími, které dovedly do pozice nejlepší slovenské televizní moderátorky. Takže přivítejme ji tady s obrovským potleskem. Dobrý den. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem za pozvanie. Mám predtým veľký rešpekt, pretože vidím tu veľa mladých ľudí, ktorým môžem deformovať život tým, čo poviem. Takže a ešte by som možno doplnila niečo do toho životopisu. Začala som ešte pred rádiom ako taký 16-ročný, povedala by som, asistent v rannom vysielaní televízie Markíza. Budem inak stáť za týmto pultíkom, lebo tam sa premieta toto celé na tvár, takže preto som sa sem postavila, nie, že by som sa nejak nechcela. Vidíte, takto sa to premieta. Takže ja som práve, myslím si, že najviac tých takých úskalí a možno tých malých neúspechov zažívala ešte v tých úplných začiatkoch, ale aby som úplne vysvetlila všetko. Nie som profesionálny lektor, nebudem sa zrovnávať s ľuďmi, ktorí toto robia profesionálne. Ja vždy príjmem pozvanie aj z toho dôvodu, že tak rada pozdielam nejaké svoje skúsenosti, takže všetko berte ako moju skúsenosť, môj pohľad na vec. Sama som si z toho vycedila nejaké princípy, ktoré mne fungujú, a nebudem vám ich vnúcovať. A väčšinou, keď teda občas takúto nejakú prednášku príjmem, tak poviem niečo a potom sa rada s vami rozprávam. Takže pomerne rýchlo skončím a potom sa chcem s vami rozprávať. Teda prípadne, ak vy so mnou, tak by to bolo ešte lepšie. A vlastne vždy využívam obecenstvo na to, aby mi možno ujasnilo ešte viac nejaké veci. Či mi položíte náročnejšiu otázku, tým viac sa bude musieť zamyslieť nad tým, že či to, čo hovorím, má naozaj zmysel. Čiže vlastne ste pre mňa také pokusné publikum, aby som sa ja posunula ďalej, a ďakujem za to, že ste prišli za týmto účelom. A ešte by som sa možno vrátila aj k tomu, čo bolo o mne napísané na tej internetovej stránke. To nie je chyba organizátorov. Ja som nejako trošku ignorovala ich výzvy na to, aby som poslala o sebe nejaké informácie. Preto na stránke je napísané, že som herečka. A to naozaj niekde je na nejakom internetovom zdroji. Takže ak ma niekto videl v nejakom filme, prosím, informujte ma hneď. Potrebujem to vedieť, lebo myslím, že som nikde nehrala. Ale nejak to tu uhrám dnes. A takisto aj názov prednášky Užívej si, i když sa nedáří, tiež som o tom nevedela, že to takto bude. Takže neviem, či sa museli tam niečo napísať mladí ľudia, organizátori, chudáci, takže som im v podstate zavarila v tomto. Ale keď už to tam je, berme to ako neúplnú náhodu, tak môžem sa možno k tomu vyjadriť. Asi to poznáme, že keď sa nám nedarí, tak si to asi až tak príliš neužívame. A neviem, že či úplne ten výraz to užívať si je možno ten správny, ale ja sa na to pozerám tak, a to asi nie je žiadna nejaká veľká múdrosť a novinka, že keď sa nám nedarí, tak vlastne my to vnímame ako, že sa nám možno nedarí, ale možno, že sa nám práve v tej chvíli darí sa konečne dostať na našu nejakú správnu cestu, správnu, na tú, ktorá je pre nás tá najvhodnejšia, možno najnaplňujúcejšia. Ja to vnímam tak, že človek, keď je naozaj seba vnímavý a ide tou cestou naplňania svojho potenciálu, tak má ako keby takú líniu, si to predstavujem ako nejakú cestu, a keď z nej nejak schádza, tak ho to tlačí späť. A všetko, čo tlačí, trošku bolí. A my to vtedy vnímame ako, že to je nepríjemné, že to je nejaký neúspech, ale ja všetko, čo ma nejak tlačí a bolí, vnímam ako, že aha, tlačí ma to späť na moju cestu. To znamená, že keď ma tlačí nejaký neúspech alebo možno nejaká kritika od niekoho a sa ma to dotkne a je to také, že nepríjemné,
tak si zrazu poviem, aha, ten tlak, ktorý vnímam, je vlastne to, čo ma tlačí späť. Musím pochopiť, prečo je mi to nepríjemné, prečo mám z toho zlý pocit, čo ešte nemám spracované. Ja to volám také, že pošta pre teba, asi poznáte tú reláciu. A tie pošty chodia každému. Poštu spoznáte podľa toho, že vás to tuto niekde v bruchu tak stiahne trošku. Hej? Čiže keď vám povie na ulici opitý človek, že ste otrasne škaredí a vás sa to nedotkne, znamená to, že to nebola pre vás pošta. Ale keď vám to povie ten istý človek a vás to zabolí, napriek tomu, že to je nejaký opitý človek na ulici a vám to stiahne žalúdok, znamená to, že niečo spracované nemáte, a že to tá pošta pre vás je. A to sú tie nepríjemné, možno akoby neúspešné momenty, s ktorými sa určite nejakým spôsobom pracovať dá a s ktorými pracovať treba. Tak to vnímam ja. Keď sme hovorili o tých silných stránkach, ja som akurát včera sa stretla s pánom Wolfajtom pri nejakom nahrávaní rozhlasovom. Myslím, že on je ten, ktorý zastupuje tieto galupovské testy. Neviem, robili ste si ich niekedy, tie testy na silné stránky? Vy, dvaja. Vy, traja, štyria. Toho sa ja bojím, že vy to robíte tie konferencie na zistenie a objavenie seba. A teraz vy dnes objavíte seba a vy na budúci rok to už nemusíte robiť. Je to vlastne idete proti sebe, chlapci. Musíte stále dúfať trošku, aby aspoň úplne sa neobjavili ľudia, aby mali ešte čo robiť. No a ja som si ten test tiež urobila a vyšlo mi, najsilnejšia stránka moja vyšla adaptability, prispôsobivosť. Som bola tiež prekvapená, myslela som, že to je taká genialita alebo niečo také. A bola to obyčajná adaptability, čo znamená, že som akoby prispôsobivá, alebo že viem v danom momente hneď odhadnúť asi, ako by som sa mala zachovať, či by som mala povedať niečo, alebo byť ticho, alebo skôr to ťahať do humoru, alebo zvážniť. Aspoň dúfam, že sa mi to darí. No a vlastne si myslím, že aj vďaka tejto schopnosti a dokážem vnímať aj tie malé neúspechy ako niečo, čomu by som sa mala vlastne prispôsobiť v mojom ďalšom napredovaní. Robila som nedávno rozhovor s jedným mladým človekom, ktorý využil moju existenciu a moje skúsenosti na nejakú svoju diplomovku a hovoril mi, že no my sme ťa tak analyzovali s kamarátom, že prečo si tam, kde si, a vlastne sme zistili, že preto, že ty si mala od začiatku jasný cieľ. Máte vy tu niekto jasný cieľ, kam by ste sa chceli dostať? Máte ruku hore. Dobre. A vy čo nemáte, tiež dobre. Lebo aj tak je to v poriadku. Ja som nikdy cieľ žiaden nemala. Ja im hovorím, chlapci, ja som netušila, čo ja kedy budem robiť. A v podstate takýmto spôsobom žijem neustále a naďalej, pretože v podstate nie som si vždy istá, či to, čo si zaumiením ako cieľ, je pre mňa to najsprávnejšie. Takže nechcem sa aj rozbehnúť nejakým smerom, aby som tam potom po upachtenej ceste zistila, že som tam vlastne vôbec nemala ísť. Na týchto seminároch, ktoré tak pozorujem a chodím sa na ne pozerať ako taký pozorovateľ, zisťujem, že sa mení jedna podstatná vec. Pred niekoľkými rokmi všetci kaučovia a lektori hovorili o tom, no, máme 10 spôsobov, ako sa stať úspešnými, 10 krokov ako hento, 15 krokov ako tamto. A veľa ľudí, ktorí o sebe vôbec nevedeli, začali robiť nejakých nezmyselných 15 krokov z pozície absolútnej zmetenosti a nejasnosti o vlastnom živote. Páči sa mi, ako sa tieto semináre menia, že je to o tom naozaj nájsť seba, pochopiť seba a potom nepotrebujete žiadnych 15 krokov ani 10 krokov a budete robiť všetko presne tak, ako by ste v živote robiť mali alebo ako by vám to mohlo priniesť to najväčšie naplnenie. No ja som nikdy žiaden cieľ nemala. Mojím jediným kompasom v živote bola radosť. A to teraz vlastne si hovorím tak ex post. Nikdy som to neanalyzovala. Väčšinou ľudia, ktorým sa darí, alebo ktorí majú nejaké úspechy, neviem, keď ich poznáte vo svojom okolí, si myslím, že vám nevedia definovať, ako sa tam dostali. Že jednoducho išli po radosti. Ja môžem za seba povedať, že keď som mala nejakých 8 rokov, som mala kamarátku, s ktorou pre nás najväčšia zábava bola hrať sa na rozhlasové vysielanie. A to ja som vtedy ani nepočúvala rádio, nezaujímalo ma to, nechcela som sa stať moderátorkou, pretože vtedy v 90. Nie, čo som mala, 88. To nebolo nejaké atraktívne povolanie, ani neboli nejakí známi moderátori. Takže my sme sa na to hrali len tak, odhliadnúc od všetkých tých okolností. Nebola za tým túžba stať sa slávnou, úspešnou, bohatou, ale len sa hrať. No a my sme sa takto hrali
na různé fiktivné rozhovory a viem, že napríklad jeden deň ma moja kamarátka privítala pri našej magnetofonovej páske slovami: dnes tu vítame herečku Božidaru Turzonovovú. A ja som odpadla od smiechu, že aké vtipné meno vymyslela. A potom som zistila neskôr, že ona existuje, táto pani. Takže som sa aj veľa dozvedala vďaka týmto hrám. A tie kazety ešte máme dokonca aj niekde odložené. No a potom ex post som si uvedomila, že vlastne ako keby som tú radosť z tej aktivity niekde tak pečatila do priestoru alebo vysielala, že toto ma teší, pri tomto som šťastná. A mne sa to nejako vrátilo. A vlastne na tej radosti potom som budovala aj všetky moje ostatné aktivity. Samozrejme, že občas prídu tie neúplne zábavné momenty alebo také tie diskomfortné situácie, ktoré nás samozrejme tiež posúvajú ďalej, ale tým základným nejakým kompasom pre mňa vždy bola radosť. A ešte asi je dôležité si povedať, že tá radosť by mala byť čistá. Lebo je radosť, ktorá je mylná, a je radosť, ktorá je čistá. Čistá radosť je pre mňa tá, ktorá s ničím nekalkuluje. V tom momente sa teším, robím to, to ma baví. Tá, by som povedala, že trošku deformovaná radosť je možno tá, ktorá vyplýva z nejakých vzorcov. Rozumiete mi zatiaľ? Vzorec je napríklad, keď vám mama celý život hovorí, že dobre, dvojka je fajn, ale mal by si mať jednotku, toto ti úplne nevyšlo, môžeš sa snažiť viac, máš na viac, toto si úplne dobre neurobil. A vám sa zafixuje od detstva taký vzorec, že nesklamať mamu a robiť všetko na 200%, len aby som bol naozaj skvelý, super, najlepší. Tento vzorec sa vám tak zafixuje, že v podstate ho potom aplikujete na všetko, čo v živote robíte, a už to nerobíte pre radosť, ale preto, aby ste naplnili nejaké tie očakávania. A potom, keď máte jednotku, sa veľmi tešíte. Ale netešíte sa už z tej aktivity, ale tešíte sa z toho, že ste dostali jednotku, lebo ste naplnili očakávania nejakej mamy, nejakého vzorca, ktorý možno vám od detstva tak fungoval alebo figuroval v živote. No a sú ľudia, ktorí napríklad majú svoje sny, majú ciele. Videla som v jednom dokumente dievčinu, ktorú tiež kaučovali, a chcela sa stať rozhlasovou moderátorkou. A ja som tak rozmýšľala nad tým, prečo sa chce stať rozhlasovou moderátorkou. No chcela sa ňou stať preto, pretože jej mama jej od malička nikdy nedala dostatočne najavo nejakú pochvalu alebo nejaké uznanie. No a ona mala vnútorne pocit, že keď bude tou moderátorkou, tak vlastne ju budú ľudia obdivovať a bude dostávať to uznanie. Čiže v podstate jej sen nevyplýval z jej skutočnej vnútornej podstaty a z jej skutočnej vnútornej túžby, ale z toho, aby si svoju nejakú detskú traumu vyliečila naplnením toho sna. A ja sa domnievam, že keď ľudia idú za svojimi cieľmi na základe takejto deformovanej vízie, na základe možno nejakej traumy, niečoho, čo ich deformovala väčšinou už v skorom detstve, tak si myslím, že to dosiahnutie cieľa potom môže priniesť aj nejaké celkom dramatické vyústenia. Ako napríklad top manažéri, ktorí sú úspešní, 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 idú ďalej, ďalej, ďalej a potom jedného dňa skolabujú, pretože im to, tá ich duša ukáže, že ale toto nie je tvoja podstata, ty ideš za niečím, len aby si si dokazoval, ale nejde to cez skutočnú radosť. A s takým jedným som sa aj nedávno stretla a on vlastne hovoril o sebe, že jedného dňa pochopil, že je cílovej feťák. Asi poznáte ten výraz? Poznáte výraz cílovej feťák? Poznáte vôbec výrazy, ktoré vám hovorím? Rozumiete mi? Lebo som zo Slovenska, tak akože, či tu ja nerozprávam 20 minút, čo ich pozeráte na mňa, že zaujímavé. No, cílovej feťák asi viete, čo je. Je to feťák ako každý iný, len na tých iných feťákov ukazujeme prstom a pritom to feťáctvo máme, myslím si, že všetci trošku v sebe. Je to o tom, že idete od úspechu k úspechu a potom už neviete, ktorý úspech by bol pre vás ešte atraktívnejší a ešte eufóriou naplňujúcejší, ale neprináša v podstate to nejaké skutočné naplnenie a tú pohodu a tú radosť. No a keď človek ide práve za týmto cieľovým feťáctvom, tak sa mu môže stať presne, že tá podstata ho dobehne a veľmi, veľmi kruto a bude musieť uvažovať nad tým až neskoro, až po všetkých tých úspechoch, že kto vlastne je a čomu sa mal vlastne venovať. No, toto sú asi tie moje nejaké princípy, ktoré v mojom živote fungujú, a ešte je niečo, čo považujem za veľmi dôležité, a nehovorím, že to mám, že to všetko zvládam, ako občas si ujdem aj ja z cesty a pofičím si na nejakej ilúzii, na nejakom úspechu alebo nejakom statuse, že ma niekto poobdivuje a to sa chvíľku si to tak človek užíva. Ale mám pocit, že tak celkom
jasne komunikujem so životom, to znamená, že aj počúvam, čo mi on hovorí, že hneď dostanem takú nejakú rýchlu facku, kde mi to ukáže, že halo, príde tá pošta pre mňa, ktorá ma zase vráti späť na tú cestu, nejaký ten nepríjemný tlak, ktorému sa väčšinou bránime proti tlakom, ale keď to pustíme, tak pochopíme, že nás to vlastne len upratuje všetko to, čo je nepríjemné. Takže nehovorím vám to z pozície Dalaj Lámu, ktorý to všetko zvládol, hovorím to, že zdieľam tú moju cestu, na ktorej stále som. No a ešte sa mi osvedčilo to, že v podstate k tomu nejakému radostnému životu asi patrí tá nejaká autentickosť, alebo nazývam to byť verný sebe. Keď napríklad dostanem ponuku robiť nejaký projekt televízny a tak mi tam tak bliká to iluzórne alebo to, čo to ego hovorí. Myslím, že to sú pojmy asi všetkým známe, že nemusíme si definovať, čo je ego. Ego je teda tá naša iluzórna predstava o nás. Hej. A to ego hovorí, to bude sledované, lebo to bolo populárne vo všetkých krajinách sveta. Budeš teda ešte známejšie a budeš mať za to veľa peňazí. Ale moja duša mi hovorí, že a chcem to vôbec robiť, a budem v tom šťastná a budem tam mať naozaj radosť. A vtedy prichádza tá autentickosť, či som verná sebe. Keď nebudem verná sebe, rozhodnem sa pre to, čo mi hovorí to ego a je dosť možné, že sa mi to rýchlo ukáže. Že práve akurát v tejto krajine to nebude až také úspešné. Alebo sa mi až tak dariť tam nebude. A prípadne príde nejaký iný signál, ktorý mi ukáže, nešla si cestou, kde by si bola verná sebe. A ja sa snažím toto rozlišovať. Neviem úplne, či vždy sa rozhodujem podľa ega alebo podľa svojej autentickosti, ale život mi to ukazuje. A tá vernosť sebe, si myslím si, že je ten kompas, ktorý ľudí podľa mňa vedie tam, tade, a kde by mohli nájsť najväčšie naplnenie. A dokonca, a to je možno také kontroverzné, tá vernosť sebe sa prejavuje aj v súkromnom živote. Rozprávala som sa s jednou mojou dobrou známou terapeutkou, teraz trošku prebehneme do vzťahov, súkromia a tak. Lebo však to všetko súvisí. Myslím si, že nedá sa mať šťastný súkromný život a nefungujúcu profesiu a naopak, lebo človek v sebe nesie jednu energiu a tá sa pečatí vo všetkom, čo robí. A ak sa to tak zdá, tak to podľa mňa je len ilúzia. Ale ona mi hovorila, že nevera, čo je vlastne nevera? Neviem, či ste sa nad tým niekedy zamýšľali. Ono to zvykneme, napríklad keď vieme o nejakej dvojici, kde muž podvádza ženu, tak samozrejme, že ho označíme za to hovado, ktoré si nevie vážiť, čo má. A potom, keď sme to tak analyzovali, samozrejme, že všetko je veľmi individuálne a nechcem nič paušalizovať, ale tento princíp ma celkom zaujal, že partner alebo partnerka je neverná svojmu partnerovi alebo partnerke, keď ona nie je verná sebe. To znamená, že poznáte možno dvojice, kde si hovoríte, čo on na nej vidí. Ale tá žena je jednoducho svoja. Nech kašle na to, že či je najsexy, najkrajšia, ale je úplne so sebou stotožnená a šťastná a vtedy je pre toho muža atraktívna. A naopak. A potom sú ženy, ktoré sa snažia strašne byť najkrajšie, sexy, aj upratať, aj navariť, aj veď všetko pre ňoho robím a aj tak ma podvádza. Hej. A práve preto, že nie je verná sebe, ale chce byť niekým, okom predpokladá, že bude pre toho muža atraktívny. Rozumiete tomu? Čiže keď nie je tá žena verná sebe, ale hrá sa na niečo iné, tak potom aj ten muž si hľadá niečo iné. Lebo partner nám vždy zrkadlí vzťah k nám samým. Tak ako si seba vážime, tak si nás váži ten druhý. Tak ako sme verní sebe, tak je k nám verný aj ten druhý. A samozrejme, že to platí aj opačne. Plus pripomínam rôzne individuálne odchýlky a rôzne okolnosti, ničomu nedávam pečiatku, ale tento princíp sa mi veľmi páčil a myslím si, že ten princíp, tak ako funguje v partnerstve, alebo ako sa mi ukazuje, keď tak sledujem niektoré dvojice, alebo ako sledujem seba, tak si myslím, že táto vernosť sebe sa ukazuje aj v tej profesii. Že potom vám je život verný, keď ste verní sebe. A keď sebe verní nie ste, tak sa dejú všelijaké čudné veci, ktoré sú práve tie, ktoré vnímam ako tlak. No a samozrejme, keď sa hovorí o tom, že ako sa rozhodnúť, kade ísť a akú cestu si vyberať, tak hovorím o tej radosti, hovorím o tej autenticite. Ja som si vôbec nepustila časovač. Takže neviem. Dobre, ale ešte som tu. Takže to sú tie pre mňa kompasy, ale ešte je asi aj dôležité si povedať, že z ktorého momentu alebo z ktorého bodu sa mám teda vybrať na tú cestu. To je ten bod toho nejakého sebapoznania.
Neviem, či ja už o sebe všetko viem, alebo či som seba úplne spoznala. Celý život sa spoznávam a stále prichádzam na nové a nové veci. Stále mi život ukazuje, že fíha, toto nemáš spracované, toto nemáš zvládnuté a čím ďalej sa človek posúva, prichádzajú samozrejme ďalšie a ďalšie rôzne zaujímavé lekcie. Čiže nemyslím si, že keď v pondelok prídete na to, kto ste, tak už do nedele jednoducho budete robiť všetko bez problémov. Ale každý deň prídu také nové možnosti. Za každými dverami sú ďalšie dvere, veď to asi poznáte. No a ten prvotný moment, odkiaľ tie prvé dvere otvoriť, je pre mňa osobne aspoň minimálne taká nejaká pohoda. Hej? Že ako sa hovorí ráno, múdrejšie večera, to sa hovorí aj u vás? Hovorí sa to u vás. Poznáte to, že keď sa večer s niekým pohádate, tak by ste ten večer naozaj nemali nič riešiť. A že to je taká úplne banálna ľudová múdrosť, že keď sa človek na to vyspí, tak ten spánok mu dodá energiu a keď máme vyššiu energiu, tak vidíme veci z väčšieho nadhľadu. Keď sme stiahnutí dole, tak nevidíme nič. Vidíme všetko čierne, všetko zlé. Čím máme nižšiu energiu, máme užší výrez vnímania reality. A asi to poznáte, ľudia, ktorí majú často zlú náladu, vnímajú život ako krivdu, všetko sa deje zlé, tak všade vidia zlodejov, politici len kradnú a všetci partneri sú hajzli a v podstate štát nás iba okráda. A vlastne tento ich malý výrez im determinuje to, ako žijú. No a z tejto pozície sa veľmi ťažko rozhodovať, akou cestou sa vybrať. Prípadne ľahko, ale vyberiete sa opäť len veľmi temnou cestou, ktorá vás asi neprivedie do nejakého pocitu naplnenia a šťastia. Čiže ja som to už hovorila, ja v podstate všade hovorím to isté, preto neviem, že či teraz vám hovorím niečo objavné, ale myslím si, že to sú dnes tak bežné pojmy a že ľudia sú už tak rozhľadení a vedia, že keď sa človek rozhoduje o niečom v živote, mal by ísť s tou energiou hore. A v tej vysokej energii vlastne človek zistí, že všetko je ako má byť, všetko to zapadá. Treba len zapojiť neutrál, pustiť to a potom to pôjde. Ono sa ma ľudia pýtajú, ako si zvýšiť energiu, hej, že keď je človek down. Down ako dole. Nemyslela som to ináč. Mne veľmi funguje. Inak oni sa veľmi dobre rozhodujú. Myslím, že downici idú vždy po tej radosti. Ale že keď je človek dole, tak pre mňa veľmi vždy funguje vďačnosť. Hej? Že normálne prepnúť a hovoriť si, za toto som vďačná, za toto som vďačná. Prvé tri veci si človek hovorí na silu, pri štvrtej sa to začne lámať, hovorím o sebe. A pri desiatej už zrazu cítim, že mi šla energia hore, že vlastne čo to riešim, čím sa to zaoberám teraz, aký mám ja problém. A už z tejto pozície sa dá inak vstúpiť do situácie, dá sa inak rozhodovať, dá sa inak vybrať tou cestou, ktorú sme si zvolili. To je pre mňa funkčné. Neviem, či tomu popisu a tomu nastaveniu tej energie nejako rozumiete, či to nie je príliš halúzne. Neviem, či poznáte tú teóriu toho lievika, ten je... To je pre mňa výborná, akože keď máme ten energetický lievik, keď sa prepadneme dole, tak sa cítime ako osa v pivovom pohári, ktorá si myslí, že to vyrieši tým, že bude dole trieskať do všetkých strán pohára. Takto sa často správame, keď stratíme svoju energiu, hej? Všetko je zlé. Takže treba sa dostať hore a potom odtiaľ a vieme vnímať seba, vieme vnímať tú radosť, ktorá by nás mohla v živote smerovať. A doteraz fungujem tak, že vlastne nemám cieľ, mám len nejaký zámer. Mojím zámerom je mať všetkého hojnosť. Teším sa aj z peňazí, ktoré zarobím, priznám sa. Teším sa aj z peňazí, ktoré venujem niekomu, alebo z matérie, o ktorú sa môžem podeliť. Teším sa zo svojho zdravia. A môjim zámerom je jednoducho byť spokojná a šťastná. A už za akých okolností to bude, či to bude... Vtedy, keď budem moderovať veľké projekty, alebo keď budem moderovať malé projekty, alebo keď nebudem vôbec moderovať a ma to niekam úplne inám presmeruje, je mi to vlastne jedno, lebo myslím si, že to už tiež dnes veľa ľudí vníma, že úspech neznamená vždy šťastie a že asi nám ide o to, aby sme žili spokojne a naplnenie. Takže nedávam si ciele, ale myslím si, že ten vesmír by nejak mal vedieť, o čo nám asi ide. A čo tu vlastne chceme. Takže ja si hovorím, že ja chcem byť spokojná, chcem byť naplnená, chcem mať všetkého hojnosť a ako sa to udeje, nechám si poradiť životom. A život mi celkom jasne dáva najavo, tade choď, tade nechoď, tade ti to pôjde ľahšie,
tuto ideš svojou cestou, tu si naozaj verná sebe. No a myslím si, že teraz aj v tej mediálnej oblasti je také obdobie, že človek sa nad tým musí pomerne často zamýšľať. Neviem, kto z vás ešte vôbec sleduje televíziu, ale myslím si, že už ste generácia, ktorá je skôr na tom internete, hľadá si nejaký svoj obsah. A ja si hovorím, a čo ja by som na tom internete robila? Takže tiež teraz hľadám nejakú svoju cestu, ako ostať sebou a či vôbec nezmeniť profesiu. Zároveň neviem, čo iné by som vedela robiť, ale myslím si, že mi to život nejako ukáže. Takže toto sú také moje skúsenosti, môj nejaký prístup a myslím si, že viac neviem, čo by som vám povedala. A nechcem sa ani opakovať, je dosť možné, že ste videli asi reštart kariéry niektorý, kde som vystupovala, neviem, videl to niekto z vás? Ja, tak to sa môžem opakovať. No, tak ideme ešte raz celé. Ale myslím, že som plus minus povedala tie základné veci, že naozaj človek musí začať niekde od toho svojho stredu sa rozhodovať. No, lebo vždy sa mi páčilo, naozaj ešte dávnejšie som bola na nejakej konferencii, kde pre ženy, hej, to je samozrejme, že ženy, myslím si, že je obdobie, keď ženy sa hlavne hľadajú, pretože ako povedal jeden veľmi múdry a zaujímavý pán Tomáš Keltner, že svet vyzerá, ako vyzerá, pretože ženy sú zmatení. Hej. Ten ženský princíp zostal niekde stratený, my teraz sa snažíme byť tiež úspešné a v podstate sa snažíme byť úspešné tým, že naskakujeme na princípy mužského fungovania. Takže máme síce manažérky, máme úspešné ženy v biznise, ale všetky sú úspešné preto, lebo nabehli na mužský systém fungovania. To je ten úspech, moc, rozhodnosť, sila, presadzovanie sa. A pritom ženám je oveľa prirodzenejšia neha, jemnosť, intuícia, starostlivosť. A myslím si, že svet už nebude taký zmatený, keď začne vnímať aj tieto hodnoty ako dôležité, a nie len ako milé a príjemné, ale rovnako dôležité ako rozhodnosť, sila a taká tá pozitívna mužská bojovnosť. No a sa mi páčilo, keď som bola na jednej konferencii, kde bolo veľa zmatených žien, tak pozerali na takú prednášajúcu, a ona im hovorila, že čo si majú každé ráno hovoriť pred zrkadlom a akých je 10 krokov, ako sa stať šťastnými. A teraz si hovorím, jak tieto zmetené ženy z pozície svojej zmetenosti chcú vlastne robiť. Čiže vlastne veľa zmetených žien, ktoré neboli sebou a neboli ani sebeverné, ani autentické, sa začali v nejakom duševnom prevleku snažiť o nejaké šťastie a o nejaký úspech. Čiže naozaj najdôležitejšie asi popracovať na tom, kto sme. A pre mňa je dôležité sa napríklad denne nejak aspoň trošku stíšiť, nebyť stále v tom smogu. Myslím si, že práca na sebe nie je len o tom, že čítame knihy a sledujeme úspešných ľudí, ale že sa len tak stíšime, že necháme si priestor na to, aby k nám niečo prišlo. A pre mňa je dôležitá taká bdelosť, to seba vedomie v zmysle slova byť si vedomý seba. Hej, že teraz niekým komunikujem, on niečo povie, mňa sa to dotkne. A teraz rozmýšľam na tým, a prečo sa ma to dotklo? Aha, okej, okay. Spracované, idem ďalej. Vedieť napríklad nesúťažiť, vedieť inému dopriať, vnímať to ego, ktoré stále dáva nejaké signály, nejakými takými menej príjemnými pocitmi. Alebo zase vnímať aj tie príjemné pocity. Aha, toto mi robí radosť, toto ma naplňa. Toto už je eufória, pozor, to už je tiež ilúzia, lebo zase ruka hore, zuby ven, to je tiež druhá stránka toho ega, ako s nami komunikuje. Čiže tá bdelosť voči sebe, to neznamená, že sa teraz pozorujem v kuse, ale že sa vnímam, že mám toho neustáleho vonkajšieho pozorovateľa, ktorý mi hovorí, či som sebou, alebo že či unikám na nejakej ilúzii. No takže, pokiaľ sú tu ženy zmatené, tak myslím si, že na nich je v dnešnej dobe ešte o to väčšia úloha sa nájsť, aby potom aj muži vlastne vedeli, s kým žijú. A potom nám bude lepšie. A teraz dávam priestor vašim otázkam. Neviem, koľko som rozprávala. Je 10.34. No, tak si myslím, že máme nejakých 10 minút na nejaké otázky, ak nejaké máte. Ak nemáte, znamená to, že som buď hovorila veľmi jasne, alebo tak nejasne, že neviete k tomu naformulovať ani žiadnu otázku. Áno? Áno. Áno. Aha, bavíme sa o tom
o tom energetickom lieviku, madam, by chcela. Čo tu robíte? Áno. Áno. Sleduju vás a učím se od nejlepší, ale chtěl bych vás poprosit, jestli byste každou otázku mohla zopakovat do mikrofonu. Ano, zopakujem, ano. Právě jsem se na to chystala, ale samozřejmě, že je dobré si to ustrážit. Madam se pýta na ten energetický lievik, že ako to vlastně funguje, a aké jsou techniky dostat se hore. Já nevím, já bych to... Neviem, či vám to mám kresliť, ale tak je to Ježiš, veď vy neviete ani, čo je slovo lievik. Trichtýř, proboha. Chápeme? Konečne? Sa ozvíte, keď niečomu nerozumiete, lebo sú isté slova, ktoré sú veľmi odlišné. Trichtýř je správne slovo. Tak ste sa naučili nové slovo, je to lievik, hej? Lebo do ňoho niečo lejeme, čiže slovenský výraz je oveľa logickejší ako český, ale... Nevadí, už s tým nič neurobíte. Takže máme taký lievik energetický. A teraz si predstavte, že stúpate s tou energiou hore a čím ste vyššie, vlastne sa vám aj zjemňuje tá frekvencia vašej bytosti, tak vlastne tu hore sa to tak rozširuje a vtedy má človek oveľa väčší prehľad a nadhľad. Mne sa raz stala taká vec, že som sa neviem z akého dôvodu. Myslím si, že to bola strašná únava. Áno, keď je človek veľmi, veľmi unavený, môže sa stať, že sa jeho ego veľmi unaví a ja mám pocit, že mne na chvíľku zaspalo. Že vôbec, akože normálne, že som sa z neho na chvíľku vyzliekla a zažila som taký moment, že som bola úplne, že som úplne všetkému rozumela. Úplne som všetko som chápala. Netvrdím, že som rozumela jadrovej fyzike, ale všetko som chápala. Hovorím si, jasné, veď takto to presne má byť, veď je všetko v úplnom poriadku. A bola som vnútorne veľmi šťastná. Nebola to, naozaj som nebola na drogách, na ničom. A bola som už aj na ľahkých drogách a ten pocit tej eufórie je výrazne iluzórny. Ak si niekto myslí, že sa mu na ľahkých drogách otvára vedomie, tak je to veľká ilúzia. Aspoň teda ja mám takú skúsenosť. No a čiže v tom lieviku hore človek všetko chápe, vidí v podstate problémy, ktoré by chcel hrozne riešiť, lebo treba riešiť problémy, zrazu zistí, že nie sú problémy, že tam nie je čo riešiť. My by sme všetko chceli uchopiť, organizovať, smerovať, snažiť sa niekam to tlačiť, a pritom vôbec netreba. Vôbec to riešiť netreba. Keď je človek energeticky hore, tak sa mu všetko poskladá. My vlastne riešime len vtedy, keď sa z tej energie stiahneme a vtedy to ego nás ovládne a ego nám hovorí, toto musíš riešiť, choď toto robiť, tam zasiahni, toto rob, musíš to nejak kontrolovať. Vtedy uveríme, že by sme mali niečo organizovať a vtedy to tlačíme a v podstate nám to ide aj pomerne ťažko a musíme čeliť rôznym problémom a vlastne v tej ilúzii tomu uveríme. No a potom, keď padneme úplne dole, to je tá osa v pohári a sa na ňu pozeráte, keď padne do toho pohára, hovoríte si, ty si tak blbá, čo tam dole chceš? A plieska sa ona o to sklo, až sa unaví a umre. Hej? A potom sa ten lievik otočí a ju vysypete. A keď prežije, tak vlastne vtedy pochopila, že aha, takto sa dalo dostať von. Niekedy sa to stáva aj ľuďom, že musia klesnúť až na také dno a tak sa vyčerpať a tak sa zraniť a tak byť na dne, aby sa vzdali, a keď sa vzdajú, tak ich to z toho lievika dostane von. To sa tiež niekedy stáva. Čiže si tú energiu treba dvíhať a myslím si, že vtedy robíme všetky rozhodnutia správne. Mňa keď sa pýtajú, ako sa pripravujem napríklad na prenos nejaký alebo na nejaký program, tak si myslím, že je oveľa dôležitejšie, ako si hodiny googliť hudobné informácie o interpretoch, jednoducho byť v pohode a prísť tam v pohode. A keď človek v pohode, tak sa napojí na celé dianie a iba to tak cez neho ide, prúdi, dáva správne reakcie, dáva správne otázky, má ten odhad. Takže to je, myslím si, že do akejkoľvek situácie tá najlepšia príprava, alebo držať sa v tej kondícii. Chodíme do posilňovne, toto vraj bola posilňovňa kedysi, takže je to taká nenáhoda, že teraz vlastne vy ste tiež v takej akoby duševnej posilňovni, aby ste si udržiavali nejakú možno energetickú a duševnú kondíciu. A vtedy je človek vlastne pripravený. Sú ľudia, ktorí napríklad denne meditujú, myslím, že aj to má zmysel, že ľudia majú rôzne cesty, ako si udržiavať vysokú energiu a takú tú duševnú kondíciu. Neviem, či som ten trichtýř teda správne vysvetlila, či vám to bolo nejakým spôsobom jasné. No a potom sa ma veľa ľudí naozaj pýta, ako si tú energiu dvíhať. Mne funguje takéto bdele vedomie, že si hovorím, teraz som uverila nejakej ilúzii, hej? Že stane sa napríklad nejaký neúspech, alebo niekto na mňa nakričí, alebo ja neviem, pohádam sa s priateľom a vtedy človek tak uverí, že som
pohádala s priateľom, vlastne aj počasie je zlé, však vlastne aj tá robota je na nič a všetko sa to tak sťahuje. My máme vtedy ten dar toho seba nasierania, čo nás ešte sťahuje hlbšie a hlbšie. Sme sa sami úplne dostali dole, lebo vtedy to ego sa dobre krmi a živí. Takže a je to o tom sa pozorovať. Aha, teraz si uverila nejaké ilúzii, že niečo je zlé, stop, nechaj tak. Cítiš sa blbo? No tak sa cítiš blbo, ono to prejde. Moja zásada je aj s tým nebojovať, že teraz byť happy, teraz byť za každú cenu, sa postaviť pred zrkadlo a hovoriť si, že som šťastná, keď nie som. Jednoducho nechám to tak a čím menej bojujem proti tomu, tým menej posilňujem toho súpera, alebo keď s niečím bojujete, tak vlastne tomu dávate dobrý tréning. Keď boxer boxuje s niekým v ringu, tak aj ten druhý má tréning a posilňuje sa ešte viac, čiže nebojovať s tým, nechať to tak a ono to nejako prejde. Čiže si tak nejak strážiť asi tú energiu, v ktorej človek žije. Toľko odpoveď na vašu otázku, ktorá bola asi pomerne dlhá. Máme ešte asi nejaké 4 minúty a už tu chodia darčekové balíčky. Takže ešte ak máte... Áno, nech sa páči. Ako sa dostávam do kľudu pred vystúpením? Myslím si, že mám asi... Prosím? No, konkrétna metóda, ako sa dostať do kľudu pred vystúpením, je pre mňa kontinuálne sa držať v kľude. To neznamená, že v sebe dusím nejaké emócie, ale naozaj som sa tak už nejak... Akože samozrejme, že ešte prídu prekvapenia, že niektoré veci ma dokážu veľmi rozhodiť, ale všeobecne som sa, myslím si, že už celkom posunula v tom, čo ma rozhadzuje a čo nie. Čiže ja hovorím o takom niečom kontinuálnom. Myslím si, že nemôže človek sa 20 hodín denne nechať plieskať egom a potom až 4 hodiny, kde by mal byť sebou a koncentrovaný, tak vtedy zrazu začne ako nachádzať svoj stred a byť duševne v pohode. Čiže ono je to už ráno, keď sedím v aute a samozrejme, že stretnem kardinálneho idiota v doprave, hej, je pre mňa už aj to dobrý tréning si uvedomiť, OK, kľud, pohoda, akože o čo ide, tak teraz musím zabrzdiť, tak teraz ho nepredbehnem, nebudem ja tá, ktorá ide rýchlejšie, tak musím ísť pokorne v ľavom pruhu za nejakým neborákom. A vždy si hovorím, aha, toto ma tlačí, aj keď je to drobnosť, je to úplná blbosť, nestojí na tom život, ale je to tá drobnosť, ktorá ťa tak tlačí, vytočí a hovorím si, aha, asi sa potrebujem trošku skľudniť, asi potrebujem viac ísť do pokory a zvýšiť si tú energiu a to nejako prijať. Sa stávajú už aj také veci, že sa mi konkrétne v doprave stalo, že išiel predo mnou nejaký veľmi čudný šofér a už som sa tak nejak vytáčala a už som začala byť ako posudzovačná, už som samozrejme ho preklínala a potom si hovorím, hop, pozor, akože klesá ti energia, rozbúcha sa vám srdce, všetko sa vám, frekvencia sa vám zmení, klesnete na frekvenciu idiota, hej, a potom stretávate len idiotov, lebo vlastne na tej istej frekvencii nemôžete stretnúť nikoho iného, potom sa čudujete, že máte deň blbec, hej, a to není deň blbec, to je vaša frekvencia. No a ja si hovorím, ja už som tam, si pozor späť, som sa tak nejak z toho dvihla, odbočila som, ten človek v tej sekunde havaroval, normálne som si hovorila, že fúha, to sú také momentíky, ktoré sa nestávajú na dennej báze, ale on si ostal vo svojej frekvencii a som si odišla do inej. Preto, keď niekto ide po ulici, poznáte, ja som mala spolužiaka, ktorého zbili hocikedy, hocikde. Hej? Ale to nie je náhoda. On podľa mňa mal v sebe takéto vyžarovanie tej nízkej energie, kde už aj uveril tomu, že ho niekto zbije. Takže v podstate si to už tak nejak pritiahol. Hej? Čiže to sú tie momenty, kedy netreba uveriť tomu, že život nám nejak krivdí alebo sa nám dejú nejaké čudné náhody. Jednoducho naozaj... Rádio na frekvencii 94, chytíte len to rádio a iné rádio chytíte na frekvencii 100. A tak je to s tými našimi frekvenciami. No a keď chceme stretávať príjemných ľudí a chceme, aby nám veci šli ľahšie, tak je dôležité si tú frekvenciu zvyšovať. No a pred tým nejakým prenosom, aby som sa dostala k vašej otázke, je to tak ako v tej každodennosti, jednoducho držať sa v tom pokoji, ale tým, že ja mám kvázi ako nejaký tréning, že sa mi to deje častejšie, že mám nejaké vystúpenia, tak už to pre mňa nie je také výnimočné, ale vždy sa snažím si vlastne uvedomiť, že to nie je nejak o mne, čo idem robiť, ale vždy si tak poprosím, aby sa to udialo pre nejaké dobro všetkých a že ja som taký nejaký, by som povedala, nejaké médium, teraz to tak čudne znie, cez ktoré sa niečo deje. A nech sa to udeje tak, ako sa nejak má. Nemyslím si, ja koľkokrát hovorím veci, ktoré neviem ani odkiaľ mi napadnú. Takže väčšinou teda, takže
skôr si tak poviem, nech sa to udeje pre najväčšie dobro všetkých zúčastnených a potom sa to nejak udeje. A keď je to prúser, tak si poviem, tak asi to tak malo byť najlepšie pre všetkých. Niekedy, keď človek urobí prúser pred ostatnými ľuďmi, malo to možno ten zmysel, že si ľudia povedia, jej, aj ona to urobila úplne zle a možno je to veľmi dobrá skúsenosť pre ostatných. Takže nikdy neviete, či je váš neúspech aktuálne nie je darom pre mnohých iných. Hej. Lebo my všetci so sebou súvisíme. Myslím, v ten úspech akoby ideme za ním akoby vyčlenenie, už končím. A teraz mi napadla taká zaujímavá vec, že my ideme za tým úspechom akoby tak vyčlenenie, ako keby sme boli sami na svete, ako keby ste boli jediné auto v dopravnej premávke. Ale vy musíte niekedy na tej križovatke zastaviť a pustiť iných. Jednoducho sme spolu v tej premávke. A keď stojíte, tak to niekedy vnímate, že to je neúspech. Ale to nie je neúspech, to je len, že majú zelenú iný. Čiže vlastne tak nejak spolu súvisíme a netreba to tak brať, že teraz. Ja som zlyhal a možno vaše zlyhanie je pre niekoho inšpiráciou. Teraz nie to, že sa z toho teší, to už je trošku problém. Ale že to môže byť pre neho inšpiráciou. Aha, zlyhal, ale ide ďalej. Hej, že to všetko má nejaký zmysel. Takže aj keď máte dojem, že teraz nejak dlhšie stojíte na červenej, tak je len možno pekné od vás, že púšťate veľa ľudí, ktorí idú na zelenej správa. Ale keď už stojíte príliš dlho na červenej, treba sa zamyslieť, či nestojíte v zlom pruhu. Hej. Možno je to aj znamenie, že sa treba preradiť do pruhu, kde svieti zelená, lebo možno nejdete správnou cestou. Takže tak. Ešte máte nejakú otázku? Dávalo vám to zmysel, čo som vám hovorila? Ste šťastní? Ja neviem, tak asi som naplnila aj svoj čas, mám pocit, nie? Ja sa pozerám na vás a je 10:47. Ja si myslím, že to je slušné. Takže aha, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja vám ďakujem za pozvanie a ďakujem za to, že ste ma počúvali a naozaj toto beriem často ako také moje pokusné výlety, takže dúfam, že vám to aj niečo dalo a že vám aspoň nejaká jedna myšlienka zarezonovala, ktorú budete môcť využiť v budúcnosti a teda dúfam, že som nejak príliš nemudrovala, ale to všetko zistím, lebo väčšinou, keď o niečom rozprávam, ako veci sú, vám vidiem na ulicu a hneď to život so mnou preverí, či to naozaj tak robím. Takže nechám sa teraz prekvapiť, čo mi život priniesie po tom, čo som vám narozprávala, ako sa veci v živote majú. Takže vám držím palce, želám vám ešte pekný deň a možno sa niekedy vidíme. Takže nech sa vám darí a užívajte si život. Dovidenia.